Ahoj a vítam ťa na tejto lekcii, ktorú som nazvala Yoga na každý deň. Či už je to skoro ráno, neskoro večer, alebo hoci kedy cez deň, kedy tvoje telo potrebuje trošku natiahnuť, uvoľniť, ukludniť, táto lekcia je vhodná pre teba. Nebudeš potrebovať nič, len seba a svoju podložku. Uži si lekciu a poď si sadnúť tak, aby si mala ľavú nohu pred pravou. Dáme si dlane na kolená, na stehná, vystri chrbátik a daj si lopatky k sebe. S nádychom natiahni sa o niečo viac a s výdychom ideme dopredu, čiže pomaličký, jemnučký predklon. S ďalším nádychom sa vytiahneme naspäť cez stred a s ďalším výdychom ideš zrolovať dozadu cez sedacie kosti a oddelíš lopatky od seba. Kľudne si zavri očka a budeme striedať medzi týmito polohami, čiže ako keby mačací chrbátik, ale sme v sede. Uvedomuj si svoj dých, svoj pohyb, nádych, stred. A s výdychom poď dozadu, čo najviac dozadu, čo ti to ide. Stále sa držíš spodnej časti kolien a chrbátik gulatíš. Ideš sa hýbať stavec po stavci, lopatky k sebe, tu zaktivujeme medzi lopatkové svaly, hruď tlačíš dopredu, bradu dopredu. S ďalším výdychom sa natiahneš, krk je dlhý a s ďalším výdychom ideš oddelovať lopatky od seba, čo najviac, čo to ide. Spoj si svoj dých so svojím pohybom a uvedom si, ako sa cíti tvoj chrbát od krku až po krížovú oblasť. Za každým sa snažíš ísť o niečo viac dopredu, s ďalším nádychom natiahneš o niečo viac a s ďalším výdychom zagulatíš chrbátik. Poďme na posledný nádych, vystri. S výdychom poď dopredu, lopatky k sebe, nádych naspäť cez stred a s výdychom zagulatíš chrbátik. Prejdi si naspäť cez stred. Ruky si daj na stranu, natiahni čo najviac, čo to ide a skúsi dlane spojiť nad hlavou. Pozri sa na dlane, ako sa ti spoja. Vystri sa, vytiahni. A s ďalším výdychom ľavá ruka príde do podložky a pravá ide za ňou. Čiže naťahujeme celú pravú stranu tela. Pritlačaj pravé stehno a pravý záver do podložky. Trošku otvor hore na stranu. Dýchaš do pravej strany plúc a naťahuješ pravú stranu od pása, driek, svaly medzi rebrami, rameno. Pokúš ľavý lakeť o niečo viac. Uvoľni aj krk, uvoľni ramena, snaž sa uvoľniť telo čo najviac, čo to ide. A ideš iba do príjemného natiahnutia. Vrátime sa naspäť cez stred a za chrbátom si prekríž prsty. Lopatky si spojíš a daj si obidve dlane na ľavé bedro. Lopatky prídu smerom k sebe, lakte smerom k sebe. S nádychom vystri. A s výdychom ideme ľavým uškom k ľavému ramenu a hľadáme jemné natiahnutie pravej strany krku. Krk je veľmi dôležitý. Trošku sa mu povenujeme. Prejdi si bradou smerom k ľavému ramenu. Bradou smerom k ľavej strane kľúčnej kosti. Uvoľni aj svaly na tvári. A kľudne si pracujú s zavretými očkami. Hlavne v polohe, kde držíme trošku dlhšie, kde sa uvoľňujeme, kde si hľadáme to posťahované bolestivé miesto. Tam si zavri oči a uvedom si svoj pocit, čo ti telo hovorí. Vracaj sa naspäť k svojmu dychu a sústreď sa na seba, svoje telo. Nie na to, čo sa momentálne deje okolo teba. Venuj tento čas iba sebe a svojmu telu. Ruky si dáme do priestoru za seba, zdvihni hlavu. Prstami si nájdeš podložku niekde za chrbátom a nohy dáme od seba do 90 stupňov. Čiže päty pritlačené do podložky, chrbátik je vystretý, kolená pokrčené. A ideš sa len hýbať zo strany na stranu. Čiže obidve kolená smerom doľava, pretoč hlavu doprava, hlava ide opačným smerom ako kolená. A prejdi si naspäť cez stred, nohy sú nejakých 90 stupňov a poď na opačnú stranu. Čiže tu už si uvedomujeme pohyb v bedrách, natiahnutie spodnej časti chrbátiku, prednej strany stehien a hýb sa nádych cez stred. Tým, že hlava ide na opačnú stranu, trošku vytvárame rotáciu, otvárame hruď, otvárame prednú stranu ramien. A prejdi si naspäť cez stred a do opačnej strany, obidve kolená smerom doprava. Hlava sa pretočí doľava. A pokračuj ešte jedenkrát na obidve strany. Nádych, stred, výdych, kolená doľava, hlavu pretoč doprava. Nádych naspäť cez stred
a do opačnej strany. Zdvihni zadok, zrotuj. S ďalším nádychom sa vrátime naspäť cez stred a obidve kolená prídu smerom doľava. A teraz si zdvihni pravú ruku a pravá dlaň si nájde ľavé koleno, ľavé stehno. Ideme sa pozrieť do priestoru za seba. Chrbát je vystretý a tá ruka, ktorú máme vzadu, ľavá ruka nám pomáha do vystretia chrbátu a hľadaš rotáciu od spodnej časti chrbátu cez hrudnú chrbticu až do zadu ku krku. Skús sa pozrieť cez ľavé rameno do priestoru za sebou. Chrbát je vystretý a dýchaš. S nádychom sa natiahni o niečo viac a s ďalším výdychom skús zrotovať o niečo viac. Ešte jeden nádych, svaly na tvári sú uvoľnené, lopatky pritlačené smerom k sebe, plecia čo najďalej, čo to ide od uší. A vrátime sa naspäť cez stred a hneď na druhú stranu. Obidve kolená smerom doprava a ľavú ruku si zoberieš so sebou. Ľavá dlaň príde na pravé koleno a tu už si hľadáš svoju pozíciu. Čiže vystrieme sa. Ja si rada posuniem pravú ruku trošku viacej smerom doľava, aby som si mohla zrotovať hruď o niečo viac. Myslíte nejaké natiahnutie v okolí bedier, krížovej oblasti, k hrudnej chrbtici až ku krku. Pohyby sú veľmi pomalé. Si uvedomuješ svoje telo, svoj dých, svoje natiahnutie. A vrátime sa naspäť cez stred. A prekrížime znova nohy, ale teraz už pravú nohu pred hlavu. Pravú nohu pred hlavu. Dáme si znova dlane na kolená, zadok poposúvať trošku viacej dozadu. Vystri chrbátik. A ideme krúživé pohyby. Čiže presne to, čo sme robili na začiatku, mačací chrbátik, ale budeme pridávať natiahnutie na stranu. Čiže poď čo najviac na stranu, čo to ide. Potom dozadu, kde sa zagulatíš, na opačnú stranu a znova dopredu. Čiže predstav si, že krúžiš hruďou okolo kosterče, okolo spodnej časti chrbátu a pridávame jeden stavec po druhom. Začína sa hýbať pánva, spodná časť chrbátu a stavec po stavci pridávaš spodnú časť, pomaly vyššiu strednú časť chrbtice. Pomaly pridávaš aj priestor medzi ramenami, ale aj krk. Každý jeden stavec dostane trošku priestoru týmito krúživými pohybmi. Dokončíš si posledný. A ideme na opačnú stranu. Kdekoľvek cítiš niečo poskracované, posťahované, kľudne si ostávaš v pozícii, rozdýchaj a pokračuj s krúživým pohybmi. Neponáhľaj. Dokončíš si posledný kruh. A stretneme sa naspäť v strede. Posaď sa. S nádychom vytiahni obidve ruky hore, znova dlane sa spoja nad hlavou, spoj si ich a tlačíš palce do priestoru za hlavu. Natiahni čo najviac, čo to ide. Ešte jeden nádych. A s ďalším výdychom pravá ruka príde do podložky vedľa pravého bedra a natiahni ľavú stranu tela. Ľavé stehno, ľavý zadok sú pritlačené do podložky a poď hruďou trošku viacej hore. Dýchaš do ľavej strany plúc. Vrátime sa naspäť. A ľavá ruka si nájde pravú niekde za chrbátom. Prekríž si prsty, zdvihni a ideme pritláčať dlane na vonkajšiu stranu pravého bedra, kde si spojíš lakte, spojíš lopatky, chrbátik je stále vystretý. A teraz si pomaličky prejdi pravým uchom k pravému ramenu. A tu si zase zavri oči. A ty si hľadáš svoje natiahnutie, svoju pozíciu, ktorá vyhovuje tebe. Brada môže prísť ku hrudi, k ramenu, ku kľúčnej kosti, možno až cez stred. Možno len jednočkého záklonu, prejdi si to. A kde cítiš takú nejakú najsilnejšie natiahnutie. Alebo tam, kde ťa najviac ťahá, tam ostávaš. Tam si dýchaš do toho natiahnutia a tie svaly, ktoré sú poskracované, si ich natiahneme.
Zdvihni hlavu naspäť cez stred, obidve ruky do priestoru za nás a teraz si spojíme chodidlá. Ideme do polohy motýlika. Jedna ruka po druhej dopredu, znova s vystretým chrbátom. Otvor hru čo najviac, čo to ide. A ideme pomaličky do malého predklonu. Ak cítiš nejakú bolesť v krížovej oblasti, ak sú sedacie svaly poskracované, teraz to budeš určite cítiť. Uvoľni lakte, uvoľni ramená a pokračuješ dopredu. Pomaličky, neponáhľaj. Začni pomaličky spúšťať hlavu smerom ku chodidlám, bradu smerom ku hrudi. Hlava je zvesená, ramená ťažké a tu sa môžeš kľudne trošku pohúpať do jednej, do druhej strany. Ak máš pustenú nejakú hudbu, kľudne sa hýbaj. V rytme tvojej hudby. Ukludňuješ aj nervovú sústavu jemným pohúpnutím sprava doľava, zľava doprava. Znova skúsi s hruďou bližšie ku chodidlám, telom bližšie k podložke, zväz telo, nechaj ho unavené, ťažké, zvesené. Nikam nič silovo netlačíme, len uvoľňuješ, ukludňuješ. Vrátime sa stavec po stavci hore. Tu si spojíme kolená, vystrieme chrbátik, zaflexuj špičky a pôjdeme pomaličky do ďalšieho predklonu, ale teraz s nohami pritlačenými do podložky. Ja idem na stranu. Čiže špičky sú zaflexované, pritláčaš zadnú stranu stehen kolien jednočko do podložky, hľadáš si vystretý chrbát, špičky zaflexované, čo najviac, čo to ide. A možno tu už cítiš natiahnutie niekde od krížovej oblasti chrbátiku až dole ku špičkám. Čiže kľudne, že stávaš tu. Chrbát stále vystierame. Lopatky tlačíš k sebe, s nádychom sa natiahni a s výdychom skúsi z pár centimetrov dopredu. Pokračuješ dýchanie, nadýchni. A pomaličky hlbšie do predklonu. A ešte jeden nádych. A s ďalším výdychom zagúľať chrbátik, brúško príde smerom na stehná a zväz a hlavu ku kolenám, ku nohám. Špičky sú stále zaflexované. Ak si dočiahneš na špičky, pomôž si a pritiahni si ich smerom k sebe. Čiže väčšie natiahnutie okolí lítok, zadná strana kolien, zadná strana stehien, až k driekovej oblasti chrbátiku. Ale držíš natiahnutie. Pritlač si bradu jednočko ku hrudi, čiže mohli by sme už aj cítiť natiahnutie zadnej strany krku. Tu sa môže znova trošku pohúbať. Vytvoríš malé áno, malé nie. Hľadaš natiahnutie od krku až dole k prstom na nohách. Celá zadná strana tela sa natiahuje. Vrátime sa naspäť do sedu. Jeden stavec po druhom. Prekryj si členky, ideme na všetky 4. Dlane sa zastavia pod ramenami, kolená pod bedrami. A znova ideme pokračovať s mačiacím chrbáčikom, ale teraz trošku využijeme silu rúk. Čiže spusti brúško do podložky, hruď dopredu, hlava do jemného záklonu. A s výdychom podsadíš páru a teraz pritlač dlane do podložky a zagúľať chrbát, čo najviac, čo to ide, pozri sa smerom pupku. Striedame medzi týmito dvoma pohybmi ešte 2-krát. Hruď spusti do podložky, zadok hore, hlava hore. A s výdychom zagúľatíš chrbát, čo najviac, čo to ide, podsaď pádu, napni sedacie svaly a pozri sa smerom pupku. A ideme na posledný, zadok hore. Naťahujeme brušné svaly, tlač kľúčne kosti dopredu, otváraj hruď. A s výdychom naťahujeme chrbtové svaly, zagúľatíš sa. Pritlač bradu ku hrudi a podsaď pánu. Ideme pridávať pohyb. Presne to isté, čo sme vytvorili v chrbátiku, čiže spusti brúško do podložky a teraz sa pozri dopredu a začni zadok spúšťať smerom k petám, ako keby do pôlohy dieťaťa. Ruky môžu ísť pár centimetrov dopredu a s ďalším výdychom zagúľatíš chrbátik, pritlačíš dlani do podložky a poď dopredu, čiže sa zastavíme ramenami niekde nad prstami na rukách. A znova zadok ide prvý, ideme smerom k petám, hlava hore. A s výdychom zagúľať chrbátik, pritlač dlani do podložky, otlač lopatky od seba. Prejdi si telom dopredu. Ešte 2-krát. Spusti brúško na zem, pozri sa smerom dopredu a hore. Zadok napätý. A zagúľať chrbát, čo najviac, čo to ide, prejdi si dopredu. Plynulý pohyb. A ideme na posledný. Zadok hore, lopatky k sebe, naťahujeme brušné svaly.
A s výdychom zagúľať chrbát. Prejdi si dopredu, čo najviac dopredu, čo to ide. A teraz si daj všetky 10 prstov na nohách pod seba a zdvihneme kolena zo zeme a ideme do dole pozerajúceho sa psíka. Hneď sa pozri na chodidlá, aby bol krk v predĺžení chrbtice a prikláčaš jednu pätu po druhej do podložky. Cítime natiahnutie v zadnej strane nôh, lítka, znova trošku achilovky ponaťahujeme, zadná strana kolien, zadná strana stehien, ale aj chrbát. Dlane pritlač do podložky, lopatky oddelujeme od seba, pazuchy si tlačíš smerom k ramenám. Ľavá päta bude ostávať na podložke, alebo čo najbližšie, čo sa ti dá k podložke a zdvihni pravú nohu hore. Pokoč pravé koleno a ideme vytvárať čo najväčšie krúživé pohyby, čo sa ti dá vytvoriť v bedrovom klbe. Čiže ideme na stranu, spojíme si stehná, zdvihni hore. Hľadáš rozsah v pravom bedrovom klbe, ale nič iné sa v tele nemení a nehybe. Je to iba v pravom bedrovom klbe. Dokončíš si posledný krúživý pohyb, trošku to tam pozobúdzaj. A pozri sa dopredu a pravá noha spraví veľký krok dopredu. Čo najväčší krok, čo sa dá. Ľavé koleno príde do podložky, kľudne si pomôže rukami, jedna ruka po druhej na pravé stehno. Tu podsadíme pánvu a začni spúšťať pánvu dole. Otvárame prednú stranu ľavého stehna, pánva je stále podsadená, chrbáčik vystretý. A tu si chyť opačné lakte a budeme tlačiť lakti do priestoru za seba, ale jemnúčko. Čiže myslíš na to, že lakťami chceme ísť hore a dozadu do jemného záklonu. Držíš natiahnutí. Práve trošku viacej dopredu, možno hore. A ešte raz sa nadýchni. A spusti beda o milimetri nižšie smerom k pravej pete s ďalším výdychom. Dlane sa vrátia na podložku. Pravé chodidlo stáva na zemi a poď dozadu s bedrami. Nemusíš to úplného vystretia pravej nohy, ale vidíš bedrami dozadu a skús aj zaflexovať špičku pravej nohy a potom aj vystrieť. Ešte párkrát, špička zaflexovaná, potom vystretá. A dáš jemné natiahnutie v zadnej strane pravej nohy. A posledný krát, vystri špičku, zaflexuj. Dobre. A pokrčíme pravé koleno a prejdi si pravú nohu dozadu. Stále ju držíš vystretú a pritlač špičku pravej nohy do podložky a potrošku viacej dozadu, celou váhou tela. Čiže snažíme sa pravú pätu pritlačiť k podložke. Teraz ideme ľavou špičkou von z podložky. Váha bude na ľavej ruke, pravá ruka sa zdvíha. Tlačíš bedrá dopredu a snažíš sa natiahnuť od prstov pravej ruky až prstom na nohách pravej nohy. Čiže natiahni celú pravú stranu tela a vytváraš si ako keby takú polslzu alebo dúhu s pravou stranou tela. Pravá ruka sa vráti naspäť do podložky. Vrtni sa na ľavom kolene, tam odkiaľ sme prišli, všetky 4, pravé koleno vedľa ľavého. Pravá ruka príde pod ľavú, pravé rameno, pravé ucho do podložky a ľavá ruka si príde dopredu a snaží sa prstami na ľavej ruke natiahnuť čo najviac do prednej časti podložky, ako to ide. A bedrá do priestoru za seba. Čiže znova sa snažíš natiahnuť ľavú stranu tela od prstov na rukách až k bedru, až k drieku. Čím viac váhy navážiš na pravú stranu, tým je natiahnutie náročnejšie, silnejšie v oblasti ramena až k ľavej strane spodnej časti chrbátiku. Pravé rameno, hrudná chrbtica, až krížová oblasť. Vrátime sa naspäť cez stred. Ľavá ruka nám pomôže sa povytiahnuť na všetky 4 a znova dole postarajúci sa psí. Už budeme držať v pozícii, kolena môže byť trošku pokočené, päty sa vôbec nemusia dotýkať zeme. Len hľadáš natiahnutie od prstov na rukách, po ramenách, od ramien k bedrám, od bedier ku chodidlám, k pätám. Pravá päta ostáva pritlačená smerom k podložke, pokoč ľavé koleno, zdvihni ľavú nožku hore a ideme znova krúžiť, ale teraz sa sústredíš na ľavý bedrový klb. Či je tam nejaké rúbkanie, praskanie v tom klbe, či nás niečo bolí, či je to niekde poskracované, posťahované, alebo slabé. Trošku pohyb cez ten ľavý bedrový klb. Dokonč si posledný kruh.
Pozri sa dopredu a ľavá noha spraví veľký krok dopredu. Kľudne si pomôž rukou, ak tá ľavá noha neprišla úplne dopredu. A práve koleno príde do podložky. Pomôž si rukami, zdvihni, podsadíme pánvu a ostávame v pozícii. Ramená niekde nad bedrami a skús pustiť bedra niečo hlbšie, až tam, kde začneš cítiť natiahnutie. Chyť si lakte a zdvihni hore a jemnúčko do priestoru za sebou. A budeme držať a budeme dýchať. Lakte smerom hore. Možno do jemného záklonu, ak ti to je príjemné, a bedra spúšťame smerom do ľavej pete. Ešte jeden nádych. Spusti o niečo hlbšie s ďalším výdychom. Obidve ruky prídu naspäť do podložky. A snažíme sa vystrieť ľavú nohu. Samozrejme, nemusíš ísť do úplného vystretia. Ideš tam, kde ti to vyhovuje. Ľavé koleno môže byť jemnočko pokrčené. Ak tam cítiš na natiahnutie, kľudne ostávaš v pozícii. A potom sa budeš len hýbať cez špičku ľavej nohy. Všetkých 5 prstov sa pritlačí smerom do podložky. A potom hore. A pokračuješ si medzi týmito dvoma. Snažíme sa chrbát održať vystretý. Telo niekde zárovno so zemou a hľadáš len natiahnutie v zadnej strane ľavej nohy. Až ku chrbátiku. Dokončíme si posledný. A pokoč ľavé koleno, váha dopredu a poď do vystretia ľavej nohy. Pritlač špičku všetkých 5 prstov ľavej nohy do podložky a tlačíš petu za seba. Zvrtneme sa na pravej nohe, špička pravej nohy príde von z podložky. Ľavá noha ostáva vystretá, zdvihni ľavú ruku. Tlačíš bedrá dopredu a znova celá ľavá strana tela sa naťahuje. Od prstov na rukách ľavej nohy až po špičku. Dýcháš, otváraš hruď. Snaž sa pritlačiť palcovú stranu ľavej nohy do podložky. A dlaň ľavej ruky je otočená smerom dole. Ľavá ruka sa vráti naspäť na zem. Ľavé koleno naspäť vedľa pravého. Ideme do rotácie, ľavá ruka príde pod pravú, ľavé rameno, ľavé ucho do podložky a teraz si pravú ruku príď dopredu a skús sa pozrieť hore pod pravú pazuchu. Bedrá tlačíme do priestoru za seba, skús viacej váhy navážiť na ľavé rameno. Držíš v natiahnutí, dýcháš, nikdy neprestávaš dýchať, plynulý nádych cez nos, hlboký plynulý výdych cez nos. Dobre, pravá ruka teraz ostane vpredu, pozri sa na ňu a ľavá ruka príde vedľa nej. Ideme do polohy šteniatka, podsaď pánvu a začni spúšťať čelo smerom do podložky, ruky idú dopredu. Natiahni čo najviac, čo to ide dopredu a trošku pohub s hruďou doprava, doľava, zľava, doprava. Stále tlačíš bedrá do priestoru za sebou. Ruky dopredu, ešte uvoľni chrbát. Len zdvihni čelo zo zeme a jedna ruka po druhej príde smerom ku kolenám a ideme si sadnúť do polohy dieťaťa, kde budeme dnes skončiť. Čiže kolená trošku širšie ako bedrá, ruky si znova natiahni dopredu, ale už teraz pokrč lakte, uvoľni ramená a spusti čelo do podložky. Hľadáme jemné natiahnutie a snaž sa zadkom dotknúť piet. Spodná časť chrbátu je zabohatená, krížová oblasť uvoľnená. A už len posledných pár nádychov a pár výdychov v pozícii. Uvedomuješ si dých, uvedomuješ si svoje telo.
Ideme pomaličky jeden stavec po druhom hore. Ostávaš sedieť na pätách. A tu už len pokryš ramenami. Jedno rameno po druhom dozadu. Ešte trošku pohýbal s hlavou. A ja vám ďakujem za spoločné natiahnutie. Dúfam, že sa cítite ukludnení, uvoľnení, trošku ponaťahovaní a budem sa tešiť na ďalšiu lekciu. Ahoj!